čoraz skôr, ale pre niekoho má opak zmysel života, pre niekoho. Ja to nevylúčil opak. Ešte raz to trečí. Pozor, on nevylúčil opak. On nevylúčil opak. Pomaličky, nekričme, nerozprávame, traja. Lenže tak v televízii. My sme mali už skôr... Redaktorka, dvaja politici naraz, divák spolu nemá nič. Môžeme ja k tomu? No, či ste na tom vôbec rozmýšľali, keď ste povedali, teraz prečítali tú vetu, že človek skôr nájde ten zmysel mimo, ako v sebe. K tomu, čo ste vypovedali, že to závisí od toho, že či je človek sangvinik alebo melancholik, alebo od toho, či má, aké má EQ alebo IQ, by som povedal, že teda keby sme zobrali do úvahy, že táto veta je pravdivá, tak potom to, čo vy ste povedali, by nedávalo teoretický zmysel, lebo ja svoj zmysel života nemusím nájsť v sebe. Ja ho môžem jednoducho okopírovať od hocikoho dieťa so svojím mozgovým činnosti. No dobre, lenže... Môžem tu niečo povedať. Nemáte to má analogiu. My, aby sme si uvedomili, jeden z najväčších geniov 20. storočia, Piaget. A on robil takéto výskumy, že skúmal, toto je vlastne problém, logoterapia, zajakávanie, liečenie slovom a tak ďalej, že či vlastne my si uvedomujeme, teda Piaget to nastrojí tiekal deti, že čo je ľudský pláč, lebo priznať sa to teraz z recesie, to by rodičia rozprávali, nemocne si som sa narodil, teraz rozprávali, že ja som začal plakať a ostatné deti tie začali po mne plakať. To znamená, že do 2 rokov my vlastne nevieme lokalizovať, keď plačeme, že či ten plač je z môjho tela alebo z cudzieho. To znamená, že ja som plakal, ale oni si mysleli, že oni majú bolesť a oni začali plakať. Až od 2 rokov, teda Piaget to experimentálne akože vyskúmal, že teda my sa identifikujeme akože so svojím ja, teda tam by som to videl, že my ako extrateritoriálne prenášame to svoje telo, že je mimo nás. Áno, ale do tých 2 rokov to nie je ego, čo si povedal, do tých 2 rokov nevnímaš ešte tak svoje ego, ale zároveň tým pádom si nutený sa učiť viac napodobňovaním, bezmyšlienkovitým, a po tých 2 rokoch už začneš uvedovať svoje ego a tým pádom už začínajú sa tvoje vlastné ponúdky prejavovať. Teda, že keď jeden začne plakať, tak už začneš rozmýšľať, a vlastne potrebujem ja plakať, mám dôvod plakať už. Môže to byť podvedomé, to disko žiť dokáže dvojročná prvoročná tak rozmýšľať, ale... Presne, dobre hovoríš, že to má ten analogiu Lorenz, teda etológia, ktorý hovorí, že do 2 rokov ešte nepamätáme, že to imprinting, že teda ako do mozku, že sa odtláča a že tie majú najdôležitejšie potom neskôr, ako sa to ukladá, že ako človek bude neskôr reagovať. No. Ďakujem, ale Fero ešte sa došiel hlási o slovo. No ja poviem potom viac, ja to poznám. Ja skorej zaujím, aj preto som sem prišiel. Martuška, čo to s tebou urobilo? Keď si toto prečítal. No mňa to zaujalo a vlastne som teda, že ja to takto cítim, takto, čo a sa ja týka... A ja si cítila, prečo? Čo si týka toho zmyslu života, že teda život má zmysel za každých okolností a teda ako aj píše tam ďalej v súvislosti so staršími ľuďmi, že nie len súčasná užitočnosť je hodnotou, teda že človek nie je... Ak je ten človek užitočný v súčasnosti pre spoločnosť, určite má hodnotu, ale nie len vtedy. Proste on tam píše o takej bezvýhradnej a bezpodmienečnej hodnote človeka a zmysel, že teda život vždy má zmysel. Asi toto nás zaujíma. A ešte teda, ja by som stať, ale ešte... Pani, trošku nechajte mňa svoj Dobre, ale... Ja som bol ticho doteraz. Že čo to so mnou... No, lebo ty nás si nám tu prednášala, že to objavíš buď výkonom, právaním nejakým, aha, zažívaním alebo postojom. Či toto z týchto troch s tebou niečo urobilo? A to s tebou nič neurobilo? Ty si nám prišla niečo povedať, čo s tebou nič neurobilo? Čo urobilo? Zmenila si správanie? Či som zmenila... Lebo ti to tam je napísané. Zažila si niečo?
Áno, začala som sa... Aha, zmenila si postoj? Tak skús mi povedať, čo? Takto, k tomu druhému, že začala som si ako si viac to zažívanie, ten druhý bod, lebo už aj vzhľadom na môj vek, že tam ten druhý, keby si to dal, ten, ja neviem, to je tuším tretí slide. Áno, že prežívanie a láska, áno, že začala som viac ako si uvedomovať, že na svete je veľa pekných vecí. Ako si viacej som si, tak ako možno babička v tej knihe napísala, no, že teď, že keď mi už nezostáva veľa toho života, že si, že každý ten kvietok sa mi zdá ako si krajší. Neviem teda, či to chceš počúvať osobne. To, a potom, teda každý z tých bodov by som vedela povedať, že... Ja som tú knihu nečítal, pretože tá kniha je určená viacej pre jeho pacientov. Nie. Dobre. Ne, pardon. Ale poznám ho veľmi dobre. Počkaj, toto je veľmi populár, toto nie je dobre. Naopak, no pre pacientov, teda nie pre odborníkov. On zrejme napísal knihy, kde pre psychiatrov, priamo, kde veľmi podrobne to rozhovor. Toto je pre každého kniha. A preto som si dovolila to povedať. To mal veľký vplyv v logoterapii aj psychiatrii. Vážený, prosím vás. Ten autor mal veľký vplyv. Kdokoľvek rozpráva o hocičom a dá tam vieru alebo ateizmus alebo inú politiku, tak už to má pre mnohých väčšiu hodnotu. Čiže tu berem ako hodnotu oveľa väčšiu, že tam nepletie tú vieru. Ale sa mi to zdá, stále neviem, čoho sa mám tiež chytiť. No, môžeme... Ešte... Nechajme, Fero ešte nehovorí. Ja ešte, aby som nezabudla, teda ešte dve veci, ktoré musím tu povedať. Ešte kto potom. No, ale nech sa páči. Vôbec, sa by si povedala všetko. Teraz všetko, jasne. Sa k tomu nedostaneme, ľudia sa rozkecajú. Aha, že priama odpoveď na to, čo ste tu teda hovorili, že či vo vnútri, alebo vonku. Teda, aby som to presne prečítala, lebo tento raz hovoríme o knihe. Áno, je tu taká veta, že chcem zdôrazniť, že skutočný zmysel života človek objaví skôr vo svete, než vnútri seba, alebo vo svojej duši. Ale to zase nepopiera, že by tým nedostal myslením. Povedal, že skôr. Čiže nevylúčil. Áno, jednak to nevylúčil. A teda aj to, že objaví to vo svete, ale myslením. Čiže tak môže to tá mysel... v tom zhodáva úlohu. No a dáva to do, teda v súvislosti s tou zodpovednosťou. Pacient sa preto musí rozhodnúť sám, či si vysvetlí svoju životnú úlohu ako zodpovednosť voči spoločnosti alebo voči svojmu vlastnému svedomiu. No sú aj takí ľudia, ktorí svoj život nechápu len ako úlohu. Teda sú ľudia, ktorí svoj život nechápu len ako úlohu, ktorá im bola pridelená, ale aj ako úlohu, ktorú si pridelili sami. To sú kreatívne. Dobre, tak Fero. No a potom teda aj Fero asi smeruje teda k tomu, že čo si z toho zhoda. Ešte tam potom ďalej nejako som chcela, ešte... To je posledný slajd, ne? To tam asi... Kým to nájde, ja len to chcem povedať, už keď sme prvýkrát rozprávali o zmysle života, tak opäť sa vrátim k tomu, som tam sa teda vyjadroval nihilisticky, lebo samotná téma je jalová. Je to nezmysel hovoriť o zmysle života, lebo je to vždy nejaká konkrétna vec, konkrétna akcia, odputávanie sa, klamanie sa, čiže samo o sebe je to nezmyselná téma a dať tej téme zmysel je oveľa náročnejšie a možno aj dôležitejšie. Keď niekto debatujú veci o tom, či ako pomenovať pohovku, že či hovník a hovník je vlastne niečo dekadentné, že je to nezmysel o tom hovoriť. Pretože keby sa učili už na školách, ako dávať svojmu životu zmysel, tak možno by to nebolo ani zločincov, ani riešných ľudí, ale by to snažili byť lepší k sebe navzájom a všetci by sme fungovali v spoločenstvách lepšie a zmyselplnejšie. To berem, lenže práve, že... Práve... Akože sa to nedá naučiť? Myslím, sa nedá naučiť, to je o myslení. Lenže práve... Dobre, jeden hovorí. Jeden konkrétny príklad, kolega z práce, inžinier, chemik, vysoko inteligentný, ženatý s dvoma deťmi, je na dôchodku, on predtým bol turista.
chodili sme s ním po Slovensku a chodil po krčmách a zbieral pečiatky, mal z toho celú knihu. Predstavte si, že aj úspory, čo mal, aj všetko predal a chodí po svete, lebo bola kedy nemohol. On už pápežovi podal ruku, on bol v Číne, on bol v Norsku, on bol na Kamčatke. On čo mal, popredal a našiel zmysel života taký, ktorý je v podstate hmatateľný. Má z toho slajdy, chodí kto chce každému, otravuje každého s tým. Mal zmysel do života, vidíte? A vy to chcete naučiť v škole? A na čo je potom škola? Ale byť on je inžinier, chemik, špecialista. On sa to učil sám. Hľadaj zmysel života sa učil sám. A podarilo sa to do svojej spokojnosti, lebo sa to učil. Sám sa to učil. Možno spôsobom pokus omyl. A dopracovať sa. Mal to šťastie, že na človek taký sám našiel. Prosím vás, jeden nehovorí. Môžem poprosiť len ešte tu na Fero sa hlásiť o slovo. Hej. No, dobre, len Fero sa hlásiť o slovo. Fero si na rade. Prepáč, Fero bol už dávno hlásil. Ja by som poprosil chvíľu, buďte ticho, teraz to poviem. Dobre, ten človek bol múdry, poznal, čo vajíci nepoznal. To, o čom ste tu diskutovali, tak keby Marta prečítala ten začiatok knihy, tak tam by to malo byť. On v tom koncentračnom tábore zažil na vlastnej kože, že tí Židia na seba boli horší ako tí Bacha. To je tam napísané. To tam napísal na svojich. Pre ňoho je ešte typické, že ten výrok, že pomsta je sladšia, ale najsladšie je odpúšťanie. Zase musím skočiť, toto mi dá, lebo toto boli aj natočené filmy, to zase Nemci natáčali filmy, toto musíme vedieť a Židov vedľa Židov akože nereagujú. Tak pozor, aby sme si nemýlili to, čo bolo propaganda. On hovoril, on tam popísal vlastné zážitky. Prosím ťa, buď ticho. Dobre, nie, môj názor je, ak 20-ročný človek nepozná zmysel života, to je jak dnes my tu, po 20 rokoch demokracie, sa čudujeme, že sloboda sa rovná zodpovednosť. Áno. Nadarmo nie je dnes krízové obdobie a my hovoríme, že tá kríza je v akademickom svete. Odtiaľ prichádza. My sme tu hovorili o viere. Dnes celá veda je postavená na viere. Na tom, že funguje neviditeľná ruka trhu. Áno, ale my tomu veríme, to je jedno, že jak to nazývame. Proste tí ľudia verili tomu, že komunizmus nás zachrání, že nás teraz zachrání neviditeľná ruka trhu. Na náboženskú vieru, ale na vieru... Ale tá viera to je všeobecná, ja si to potom vysvetlujem. Ja hovorím, že... Je to manipulácia. Ten človek, áno, on poznal skutočnosť, poznal ľudskú dušu a mal to zážitkom. Preto som sa ja Marta pýtal, či tebe tá kniha ukázala tvoje vnútro. Ak si sa neobjavila 60-ročné v sebe, jaký zmysel života, tak potom čo to robím na tom svete? Jeden naraz, dobre. Odpoviem mu hneď, lebo to bola otázka, že ak žijem 60 rokov, on už raz, no, dobre, neopakujem. Takto, ja som na začiatku povedala, že tá kniha mi potvrdila to, čo som už dávno tušila a nevidela tak celkom presne. A zároveň mi prehlobila poznanie. Na čo som diskutovať? To je úplne jasné zmysel. Veď to je v nás, to sme dostali, ak to niekto necíti, tak to je jeho problém. Nie. No aj tu bolo povedané, že aj počas života sa môže stať tragédia a zrazu je ten človek úplne vychýlený. Ale chcem upozorniť, že je to nezmyselná debata a keď sa dotkol, že kriminality v poriadku, ja som tiež už aj tu na debate hovoril, že závisí od prostredia. On žil v kapitalistickom prostredí, my sme zažili aj socializmus a medziľudské vzťahy boli lepšie, kriminalita bola nižšia. Čiže samozrejme existenčné problémy sú najpodstatnejšie a najdôležitejšie. A nie sú vyriešené. Za komunistov, za socializmu to bolo oveľa lepšie. Ale stále tu ide o to, že rôzne prostredia a akú úlohu zohráva chémia.
A najbližšie sa blíži k tomuto problému, je to nezmysel samozrejme táto téma, blíži ten film, pripomeňte mi, jak sa volal, on sa narodil s problémami s nohami a nakoniec obišiel celú Ameriku a zažil tam rôzne prostredie hippies, rôzne teda... Ako? Gun. Čiže to je najlepšia odpoveď na nezmyselnosť a on ten zmysel našiel. A tiež nemal vysoké IQ. No to nemusel mať, na to nepotrebuje. Nepotrebuje. Dobre, dobre. Film bol najhodnotnejší a nič lepšie, žiadnu lepšiu odpoveď ani nedáme. Môžem trošku do toho vstúpiť? Kolita, kvalita, zásadu. Dobre, môžem do toho vstúpiť? Ja by som chcel poprosiť, ako ja som na začiatku jednu vec zabudol. Čo obvykle robím, že na začiatku sa opýtam, že slušne sa predstaví každý a povie očakávania, ale to už nestihneme. A druhá vec je, aby sme predišli k tomu, že desiatí hovoria naraz, tak ja mám tu taký hovoriaci kameň. A obvykle som to robil tak, že robíme kolečka. Áno, čiže kameň putuje do kolečka a kto chce povedať, môže povedať, keď príde na ňo rád. A zároveň, ako... Prezídeme tomu, aby sme desiatí naraz hovorili, lebo potom vlastne nevieme, koho máme počúvať. Takže začnem teraz s vami, dobre? Dovolím si to takto povedať, že tie veci trochu ma zaujímajú aj z historického hľadiska a to ide o návrat k slovníku. A to znamená, má to analogiu, temer, analogická postava, ktorý bol v koncentráku, Emil Fila tiež napísal knižky potom o slobode a to je to obdobie, bol v koncentráku počas druhej svetovej vojny, potom sa vrátil a potom 45-48 bol iný slovník, potom sa to zmenilo. To znamená, že teraz sa vraciame vlastne k tomu krátkemu obdobiu, nie náhodou, tá knižka, ak sa nemýlim, vyšla v 46. u nás preklad. Áno. No, preklad, prvé vydanie. V 46. bolo vydané prvé vydanie v slovenčine. A nezaškodí podľa mňa aj mládeži, že to má veľmi pekný slovník, hoci môžeme mať voči nemu výhrady, ale myslím si, ten Emil Fila to takto povedal, že aj po vojne